štartovej čiare. Zrejme teda nejaký ten drobný pohyb tam bol, ktorý spozorovali štartéri, takže opakujeme štart. Tentokrát už to bolo bezproblémové, dorazcieky vybehli na dráhu. Bezproblémová základňa, bezproblémový koš, čakáme na vodu. Už v tejto chvíli. Ale obávam sa, že bude s tou vodou trochu problém. Máme asi vodu, takže bude treba nabrať novú. Tak a teraz by to malo byť dobrý. Takže výsledný čas až 47,82, 47,77 na novo. Biele vlajky, všetko v poriadku.